to dajte deti pucle. Ja, tak za to vám to tu tak trošku dlhšie trvá, že tu sa aj skladá. Musíte nás naháňať troška. Tu hoci čo riešia. No, asi to není dobre, čo? Aspoň tie pucle mi doskladajte. Dobre. No čo, podarilo sa, či nie? Tak ukážem. Takže taký jazvec, čo by mohol tapať? Od jedenský. Ja ti poradím. Skúsime tu, že on tapá aj hmyz, aj také hlodavce. Jašterička. Hmyz. Kukučka. Dážďovky. A taký rýs je už mesožravec, tak ten bude papať celým tým zajačikom. Veľmi dobré. No dobre, presunte sa ďalej. Áno. Ja viem, že toto vás baví. Áno, času máme. Dobre, takže môžete pokračovať v týchto pucliach, deti niektoré, čo títo nedokončili, toto sú také ťažšie s tými listami. A ešte dvaja z druhej strany, ak chcete. No a prosím, tu máme takýto listný obrázok, múdry. No, takže princíp tejto hry je taký, že tu máme takýto povrázok. Vyberiete si stále jednu tému, tá je popísaná tu máme lesnú zver a stopy a poznáš stopy v zimnom snehu, takže si povyberáš, že ku ktorému zvieratku hore od jednotky patria tieto stopy dole. Takže začíname jednotkou jeleňom. Jelen lesný má ktoré stopy? Ukážte prstom, to viete. Áno, Výborne. Prečo? Lebo je... Čo? No. Párnokopytník, či nepárnokopytník? No. Takže zajac, ďalej pokračujeme. Zajac poľný, kto viete, ukážte, má aké stopy. Áno. Chlapky. Hríška hrdzavá. Kopsík. A bažant, obyčajný. Je toto bažantík. Tak, a dáme si túto do cieľa a vzadu zistíme, či sme odpovedali správne, dobre? Takže môžete si pobrať tie lesné povrázky a poskúšať si tie odpovedať, či to budete vedieť. Páči sa? Ešte jeden tu mám. Vždy si vyberte len jednu tému, ostatné skryte, aby ste potom vedeli sa okontrolovať. Takú, čo si myslíte, že viete? Áno, toto je to ľubovoľné. Ešte tu máme aj takéto pekné knižky, keby ste si chceli pozrieť. No, ktorá sa vám najviac pozdáva, tak si jednu vyberte. Vybral si tému? Ktorú? Ktorá sa ti páči? Dobre. Takže toto necháme jednu vonku. A tu už máme poskladaného medveďa. Toto je čo? Takže ideme. Vieš sám? Čo to je? Diviak. Čo máš? Výborne, diviak. A musíš začať od jednotky. A ty skladáš čo? Srnku. Na srne by to... Takými parohami. Parávne. Myslím, že medveď do prírody. Tak čo? Jeleň, nie? Dole. No. Medveď. No, čo by si typoval na medveďa? Tak. Tak z týchto spodných obrázkov, aké znaky nechá v prírode? Hneď vieš, že tu bol medveď. No, sú blízko. A medveď má také hlavy, také pazúre veľké. To ti poradím s týmto. Sa ti podobá na pazúre z toho spodného. Máte blízko, hej? Medveď má tieto, vidíš, také pazúry drápy. Veverička. Dobre, dobre si toto mal. Tak. No, vidíš? Čo to je veverička? Áno. Diviak. Diviak sa kde rozváľa? Báhne. Presne. A jeleň. Toto je jeleň. Má pároži a takéto trúchavé stopy na stromčekoch. Vidíš? A už je tam. Ty si vyskúšal ďalšiu tému? Nie? A či chceš nejaké pucle? Tak, výborne. No. Výborne. Diviaka, že ste si počuli. Ide vám to, dievčatá? Medveď, dobre, veverička veľmi dobre. Diviak, keď príde do lesa, podľa čoho spoznáme, že má bol. Máme čo? Máme zvieratňa, čo skladajú zvieratá. A takto. No. No, veľmi dobre. A jeleň, na Paríži, a na tom. Nie takto? Dá
cieľa. Nie. Tak potom takto. Hop, a už je tam. No a teraz ešte hlavu. To nemôže byť naopak. Ani tak nemôže byť. Toto sú ťažké pucle, lebo sú obojstranné, tak musíš špekulovať s tým. No. Výborne. Gratulujem. A ešte kto by si trúfal, tento lístok zelený poskladať, to je naozaj zložité. Len musia vedieť, aký lístok skladajú. No, tak To už riešil túto úlohu? Tak to vyskúšaj. Ja už viem kontrolovať. Tak skontroluj. No, riešime spolu. Ja viem. Takže syr, kto sa živí z tohto obrázku syrom? Áno, Miška, ale Miška, som to vieš, dal. na poli zožerie aj som to zrnko, dal. pšenicu, aj kukuricu, tak vyber toto koliečko Poličkovka. toto, a daj k Ja syru. som to dal. Tak, Také ľahké bože. teraz tu máš takéto zložitejšie. Tu máš takéto, vyber koliečka dole a potom to poskladáme. Najprv vysuň koliečka dole. To som ešte potom nemal. Vyskúšaj to, áno, nech sa páči. Tak toto Logico Piccolo by som premenoval. Áno. No, na Logico Maxicolo. Maxiko! Ináč Tak vy sa točíte. stretávate určite s takými predmetami, čo máte v škole, že matematika, gramatika, ale toto je také les a príroda, zvieratka a užitkové predmety a To za osob. chvíľku bude To je mať. také zaujímavé, lebo to sa bežne s tým človek nestretáva. Veď práve za to, to nemá byť Piccolo ako malé, Maxikolo. ale Maxicolo. Lebo To je ľahké, áno, lebo vieš, prečo ti je to ľahké, lebo ty si odtiaľto, že máš možno doma starých rodičov, ktorí gazdujú a poznáš to, ale v takom meste, že v Žiline, v Nitre a v Bratislave a kdekade, alebo v Londýne, oni nevedia, že ako vyzerajú zvieratka, ale ty máš takú možnosť, že žiješ vlastne na vidieku a poznáš to. A sú A- deti, ktoré to nepoznajú. a oni A poznajú, Oni poznajú. ale myslím aj tie z toho Londýna, oni vedia, že kráva je fialová. Áno. Že, deti? Kráva je fialová, nie? Podarilo sa nám to? Lebo to je Milka. No, celkom niečo si spravil, počkaj. Tak sa vráťme, keď je chyba. Vyskúšame to, skontrolujeme, hej? Skontrolujeme, to znamená syriem. To je dobré. Žabu a ryby je bocian, to je dobré. Jaj. Klobásku musíš dať psíkovi, aby si ho nachoval, to je správne. Myšky a zajačiky chytá dravec a tento dravec sedí, tu je správne. Tieto muchy, tými sa živí Žaba. žaba. A žaba, vidíš, nesprávne, toto si vysuň a správku žabe. Mušky na vode chytá žaba a žabe musíš priradiť správne, toto vysuň, toto je nesprávne, toto je správne koliečko. Teraz tu máme zase myši a žaby, ale myši a žaby, keď sme už bociana riešili, tak ešte máme Toto. mačičku, áno, myšku a žabu. Mačička má zase nie takéto koliečko, ale musíš dať tuto také. So šiškami, so žalúďami a so semienkami zo šišiek sa živí, ktoré zvieratko pri stole. Ja to zvieratko hľadám. A to zvieratko je ušaté veverička, neviem, či je to nie, alebo toto je veverička však, No. Veverička je správne. Dážďovky a slimáky žerie Ješko, lebo Ješko je mesožravec, takže dáme Ješkovi žlté. musíš dať toto koliečko, to je logicky, lebo to nám ostalo. To takto posuň, A ja mám zasuň, dáme k dažďovkám. Mrkvu sme vraveli, že zajac, ale na poli zje aj. Zajačik je taký, zajačik je dobré a to je krava, krava je modrá. Teraz skúška správnosti je, že sme to no vidíš, tu sme sa, nie, aha, pozri, toto máme za tieto, vidíš? Nevadí. To príde. Už to máš? A správne to máš? Takže zložili sme to na 1 mínus. Toto na 1 mínus. To si správne spravil.